som Sminkis a dneska si zahráme Amnézii pád do temna. Zahráme si mapku House of Creep 3. Takže ešte som to nehral, takže mi novinka. No. Dúfajme aspoň, že táto mapa bude trošku svetlejšia ako zvykne byť. Ako zvyknú byť mapy v Amnézii. Ale neviem od koho je, takže... No, ako vždycky pri posteli máme tu dáky, lístoček. Predstavme si ho. Neviem. Po anglicky veľmi neviem, takže ani tak neviem, čo tam vraveli. Od nás chceli, ale to, čo tam bolo, že z veľa šťastia. Husky. Takže už som to trošku dlhšie nehral, takže to budem trošku možno viac failiť. Aha, Lucerna. Spása. No. Takže to bude možno trošku viac failiť, alebo nebudem vedieť, jak sa čo robí. Chuja Lucerna. Nemám olej, čo? A sakra, to je také super, keď nám dajú Lucernu bez oleja. Ale... No, to je super. Tu na čo určite na nás vyletí. Aj tu. Prejsť tu zase zatvoríme a... Bože môj. Toto mi nerobte. Oni sú čo takí divní. No. No, super. Takže tu nič nie je, toto bolo len na nastrašenie. Očividne. Či tu čo je? A nie, tu len stena. Á, kľúčik, ja som slepý. Á, vidím. Dúfajme, že tu dvere. Pozrieme sa. Dúfajme, že to bolo len na naľakanie, lebo sa ma drbne. Čakajte, taký môj figel. Vidím čo? Hovno. A nie, čo vidím? Takže senka asi pôjde ten kľúčik. Dúfajme aspoň, že nezablúdime. No, takže si to tu prehľadáme. A to čo je? Keše! Asi viem, čo sa stalo. Zapadla nám cesta späť. A tu bude zombík možno. Netuším. Ale ma ešte vieš, že nemám ten debilný olej. Počkaj, toto bolo senka ku mne. Bože môj. No nezavadzaj. Nič tu není? Ideme. A olej, sláva, našli sme olej. Fakt veľa, super. Ale čo už, máme olej. Radujme sa, detičky. Židle. Poď, budeš bukovať, to je tam buhnuté? Ja som bukol stoličku, teraz si čím zablokujem dvere, do prdele. Jo, kladivo. Takže, už asi viem, na čo nám bude kladivo. To sú divné dvere. Trošku naopak sa nám otvárajú. Čakajte tu, ak dačo bude, tak to nebude dobre, ale ja si prejsť sa tu zavriem dvere. No, svetlo nám zlepšilo náladu.
V truhličke je kľúč. A to nie je dobré znamenie. Čo som sa mal na tomto zľaknúť, to nechápem. A dúfam, že to nebude teraz taký zombík. No, počkám sa dali do tej strany. Tam sa zľaknúť nič nie. Myslím, že bude tu je to zablokované, čo? Jo. Takže si dáme to kladivko, pretože tu asi kľúč ťažko pôjde. Teraz je na mňa taký smrť, keď sa dozera. Jo, tu je trošku viac svetla, takže si to prehľadáme. Tu je kľúč, ten vezmem ako posledný, ak na ňu nezabudnem. Tu nič, ešte poličky. Aha. Jo, týka. Easy nerd. Dačo z herdiala. Nie, to je súhlas. Nič. A v krve? Oheň. Prikúrime. Ľudia. Ak neviete, na čo sú knihy, tak na toto. Aby sa s nimi kúrilo. Aj školské učebnice. Do ryti. Tak sa to spravá. Saka. Tak. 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 A to bude stačiť jedna knižka. Takže si prejdeme do ďalších dverí. Aha, tu sú vchodové dvere. Tu je... Mám kľúč? Ja som zase nestal kľúčik. A schválne, keď som zaklúčil, že sa na čo musím. Tak nie. Zatvoríme za sebou a prehľadáme to tu. Mám tak
Oj. Dobre. Takže, ja si to tu uložím. V skrini. Ukončiť, nastaviť späť do hry. Sakra, to sa nedá uložiť. Iba chcem ukončiť. Späť do hry, tak ideme späť do hry. No čo už. Ani ja sa tu uložím a vrátim sa. Jo. Máme to uložené a ideme pokračovať. Tak, ktoré som hral House of Creep 3, nie? Jo, pokračovať. No tak. Dúfam, že to bufkač. Tak je to bufkač. Tak je to bufkač. Au. No. No tak. Kde sme? Aha, tu sme. Vidíte ho tam? Tam asi je. To som porieč. Takže teraz sa ma nebudete určite smiať na tom, ako som to vravel. A ja sa smiem na sebe. Dobre. Prosím, tak ma nenajde, tak ma nenajde, tak ma nenajde. On je vonka. Čaká, kým vyleziem. Ale fakt, ak to povkáč, ak ma drvne. Stojí pred dverami. On mi robí nervy. Dobre, takže to riskneme a... Vytočíme sa báliť do prdele, hamíme sa za seba. Fuck. A tak máme kľúč. Haha. Ach jaj. Počkať, prišli sme... Že by tak, ne? Asi? Nie, tak sme neprišli. Že môj. Že môj. Prečo ma tak nenávidíte všetci? Fuck man. Počkaj, tu je... Ešte jeden tak ma porazí. Dobre, toto som sa nenakol. Toto som sa tiež nenakol zatiaľ. Tvoje dvery a už sme skoro dosrali. Našiel som poklad. Tri olejničky. To sú debili. Takže ako sme na tom? Čo je? Jak tvár zdravýho rozumu? Ste v pohode. Počkaj, ja si to hore vyskočím, ak náhodou dačo príde. A vezmem to. Aha. Čo zase? Dobre, tak je to zamknuté. Ne. Bože môj, kde je kľúčik?
this? Shit! Počkaj, tu to buchlo, tak to malo taký dôvod. Nie. Ten kľúčik, ak bude tam, tak má drobná, potom sa asi nedostane. Takže dostáva jediná možnosť a to je tu. Je. Fuj, aké mám veľké pelo. Čo to bolo? Ja sa nebojím. To prdele, kde to je? No. Takže nevieme, kde je kľúčik a ja by som to spravil tak, že tu na tomto mieste ukončíme part s číslom 1. Keďže je toto strašidelné a neviem kade ďalej, teda už som si skoro párkrát posral, tak to bude chcieť 10 lajkov, to mi stačí zatiaľ ten ISO gameplay, není to let's play. Takže 10 lajkov, nie, to je veľa, 5 lajkov pre pokračovanie part s číslom 2. Takže ak sa vám to video páčilo, like, ak nie dislike, môžete aj komentík a môžete aj odber. Takže čaute a nezabudnite 5 like.